Čo by si povedal na to, keby som ti povedal, že po pozretí tohto videa dokážeš natočiť a zeditovať 10 videí v priebehu 2 hodín? Znie to lákavo, čo? Systém, ktorým dokážeš vyprodukovať takýto objem, sa volá Yap Content. Yap alebo Yapping Content je jednoduchý formát, kedy človek rozpráva veľmi prirodzene na nejakú danú tému. Nie je to o žiadnej veľkej produkcii, ani postprodukcii, ani o nejakom šialenom edite a efektoch. Je to jednoducho yapping. Znie to až bizárne rozprávať o rozprávaní alebo teda o japovaní ako o nejakej stratégii, ale keď si otvoríš teraz Instagram alebo TikTok a vyhľadáš si akýkoľvek topik, tak tie najlepšie performujúce videá budú práve yapping videá. Znie to až príliš jednoducho, ale ver mi, že to nie je až také ľahké urobiť to dobre. Poďme na to. Ahoj, moje meno je Marek a už 4 roky sa venujem full-time tvorbe obsahu. Za ten čas mám na konte už niečo cez 2000 videí pre klientov a na tomto kanáli dokumentujem to, čo som sa naučil za ten čas, aby si ty už nemusel. Yapping content nie je len o random yapovaní. Je to o stratégii a yapping je len vozidlo. Ak chceš robiť dobrý yapping content, tak musíš byť stručný a hovoriť jasne k veci. Ale to, prečo je dobrý yapping content taký kľúčový a taký funkčný, je to, ako pôsobí na ľudí, ktorí ho sledujú. Je to surové, organické, ako by to vôbec nemalo žiadny filter. Aby som bol úplne presný, tak uvediem príklad. Ako náhle je video veľmi preeditované alebo s ním cítiš nejakú vyššiu produkciu, tak ho vnímaš ako content. Ale yapping formát je natoľko organický, že ho vnímaš ako konverzáciu, ktorá s ľuďmi rezonuje. Až to má taký FaceTime vibe. Prešiel som si kvantum takýchto yapping videí pri mojom researchi a tie najlepšie yapping videá majú tieto 3 spoločné vlastnosti. Poprvé, prostredie. Všetky takéto videá sú väčšinou natočené vo veľmi prirodzenom prostredí, ktoré všetci dobre poznáme. Napríklad v aute, v posteli, v kúpeľni, na gauči, v podstate akékoľvek prostredie, ktoré evokuje akúsi safe zone. A reálne si myslím, že ti to naozaj akože pomôže uvoľniť sa a byť tým pádom viac autentický, keď si v takejto nejakej zóne. Skúsi teraz napríklad predstaviť dve rôzne situácie. Predstav si, že stojíš pred veľkou kamerou, svieti na teba svetlo a mieria na teba mikrofón. VS máš len svoj telefón v ruke a sedíš buď v aute, alebo na gauči, alebo v posteli. Cítiš ten rozdiel však? A keď sa nad tým zamyslíš z nejakého psychologického hľadiska, tak to naozaj dáva zmysel, pretože keď si usadený niekde v nejakom pohodlnom, príjemnom prostredí, kde nemáš pocit, že musíš robiť nejaký šialený performance, tak si aj ty taký pokojnejší, tak viac uvoľnený, autentickejší, proste je to také prirodzenejšie a tá konverzácia tak dobre plynie. Nemusíš sa vôbec zaoberať tým, že či vyzeráš dobre, alebo či si dobre nasvietený, alebo či máš dobrý zvuk. Jednoducho rozprávaš o danej téme. Teda vieš sa sústrediť len na to, čo naozaj chceš povedať. Bod číslo 2. Stotožnenie sa s cieľovou skupinou. Je to o tom, čo povieš v prvých 3 sekundách. Tvoj hook musí pomenovať niečo, čo si ľudia myslia, ale neodvážia sa to povedať. Alebo musí to byť nejaký veľký bold claim, ktorých ľudí jednoducho zarazí. Dám ti konkrétny príklad. Zlý hook znie takto. Dneska sa pozrieme na to, ako urobiť lepší obsah. Prečo je to zlé? Pretože to nič nesľubuje, nič to nepomenuje a nikoho to nezaujme. A človek scrollne ďalej. Dobrý hook znie takto. 90% kreatorov robí túto jednu chybu v prvých 3 sekundách videa. Vidíš ten rozdiel? Máš špecifické číslo, pomenuje problém a hlavne okamžite vyvolá otázku, ty vole, robím to aj ja? A toto je presne to stotožnenie, o ktorom hovorím. Potom, a toto je kľúčové, sa musíš čo najrýchlejšie dostať ku pointe. Pri shortform videách nemáš priestor na nejaké omačky a vykecávanie sa. Pretože každá jedna sekunda, čo sa zbytočne vykecávaš, je ďalší scroll. Sústreď sa na to, čo si ten človek, ktorý sleduje tvoje video, odniesie z toho videa a prečo by mal venovať pozornosť práve tvojmu videu. A po tretie, prirodzenosť. A úprimne toto je asi ten najťažší bod, pretože tieto videá musia znieť prirodzene ako nejaká konverzácia s kamošom. Ak budeš len čítať skript, ktorý si pripravil, tak jednoducho to bude citeľné, bude to off a ten človek to jednoducho vycíti a nebude sa cítiť tak stotožnený, ako keby mu to rozprávaš. To však ale neznamená, že si nemáš urobiť prípravu. Pokojne si napíš aj celú tú myšlienku, ktorú chceš povedať. Keď si to napíšeš, tak ti to pomôže napríklad vydestilovať tú myšlienku do čo najstručnejšej a najviac jednoduchej zrozumiteľnej formy, ale prosím ťa, nečítaj to z čítačky. Snaž sa to prerozprávať a daj do toho tú energiu. Ty musíš jednoducho tomu človeku dať pocítiť a dať mu tú energiu, pretože ty keď mu ju nedáš, tak on jednoducho ide preč, jeho to nebude zaujímať. Čiže naozaj daj si na tom záležať, aby vychádzalo z teba to najlepšie, čo môže. Ja sám mám teraz vedľa seba napríklad na počítači spísané poznámky a viem presne, čo chcem povedať, ale nečítam to.
Jedna technika, ktorá mi úprimne najviac pomáha, je predstaviť si, že proste sa nerozprávam s nejakým publikom, alebo s kamerou, alebo s divákom, alebo neviem s kým, ale že proste tu proti mne sedí môj kamoš. Alebo neviem, niekto, komu by si to reálne že vysvetloval pri káve a komu na tom reálne že záleží a chceš mu odovzdať to najlepšie, čo môžeš a pomôcť mu reálne. Ako náhle si toto predstavíš a povieš si to, tak tvoj mozog sa reálne prepne a začne byť taký normálnejší. Pretože keď by som sa teraz akože prepol do toho, že ok, mám pred sebou kameru, svieti na mňa svetlo, mierí na mňa mikrofón, tak by som bol taký, že teraz musím proste dať performance a teraz musím všetko urobiť perfektne a nemôžem sa zaseknúť a proste musí to byť tip-top. Čiže druhá vec, čo ma teraz pri tom napadla, je, že nesnaž sa, aby to bolo perfektné. Je úplne v pohode zaseknúť sa, urobiť chybu, stáva sa bežne, že sa ti zapletie jazyk. Sú to jednoducho normálne chyby, ktoré práve že takéto video umocňujú v tom, že ten človek ti naozaj dôveruje a nemá z toho pocit, že mu len rozprávaš nejaké naučené frázy. Čo je dôležité pri tej prirodzenosti, tak jednoducho nezabúdať na takú prirodzenú tonalitu. Hej, nechceš znieť ako robot. Proste potom to je také veľmi umelé strojené, proste keď si naštvaný, tak proste zvýš hlas. Keď si šťastný, tak rozprávaj rýchlejšie, nadšenie, proste viacej empaticky, vysypeš to vonka, lebo si brutálne šťastný, nadšený. Keď chceš niečo zdôrazniť, daj si tam pauzu. Ak zvládneš tieto 3 piliere a zmastruješ ich, tak podľa môjho skromného názoru zvládneš už akékoľvek video. Budeš viac sebaistý, autentický a ľudia ti začnú postupne viac a viac dôverovať. Pretože budú cítiť, že to, čo rozprávaš, s nimi rezonuje a pomohol si im ukázať veci, na ktoré sami možno doteraz neprišli, alebo si ich možno že len utvrdil v ich názore. Na začiatku to teda bude cringe, ale keď si prejdeš tým cringe obdobím, tak sa stane niečo zaujímavé. Prestaneš to vnímať ako točenie videa a začneš to vnímať ako rozprávanie. A v tom momente sa ti odomkne úplne iný level. Prestaneš úplne rozmýšľať, že ako vyzerám a začneš viac rozmýšľať nad tým, že čo vlastne chcem povedať. A presne vtedy ti začne content reálne fungovať. To je to, čo odlišuje content, ktorý konvertuje a ten, čo sa jednoducho stratí. OK, toto je koniec môjho japingu na dnes v tomto videu. Ak ti toto video dalo niečo nové, tak budem ti veľmi vďačný, keď mi dáš subscribe. A hoď mi prosím do komentára, že čo si myslíš, čo je podľa teba to najťažšie na Jap kontente. Ďakujem ti, že si dopozeral toto video a see you soon.